Čaute, my sme N-Drivers. A dnes sme v Rakúsku na Grossglockneri. Milan, a čo je to vlastne N-Drivers? No, N-Drivers je v prvom rade československá komunita, ktorá združuje majiteľov Hyundai N. Je to zároveň aj občianske združenie, ktoré sa transparentne financuje a v neposlednom rade najstarší N-klub v Strednej Európe. Áno, máš pravdu, N-Drivers fungujú už 6 rokov. Aktívnych členov máme momentálne 150 a spolupracujeme s rôznymi partnermi ako Hyundai Slovensko, Autopola, Hyundai Pardubice či Aspekta Plzeň. Ako to vlastne celé funguje? No pozri, fungujeme takto na Telegrame, kde sa organizujeme, stretávame, vymeniame si informácie. Zároveň máme aj našu vlastnú aplikáciu na registrácie a v neposlednom rade sociálne siete, Instagram, YouTube a webové stránky. Nezabudni na akcie. No tak ale o tých nám máš viac povedať ty. Dobre. Čo sa týka akcií N-Drivers, akcie typu otvorenie sezóny, zatvorenie sezóny, škola šmiku pre našich členov, Slovakia Ring, respektíve track day na Slovakia Ringu, tripy po Európe, minulý rok napríklad Rumunsko, tento rok Švajčiarsko, Taliansko, Rakúsko a mnoho ďalších akcií, či už sú to rodinného typu alebo závodného typu. No a jak sa dostane na ten Slovakia Ring? Tadiaľ. A môže na ten Slovakia Ring prísť hocikto? Akcie N-Drivers sú len pre registrovaných členov. Takže keď ty sa chceš stať členom klubu N-Drivers, navštív náš web, vyplň krátky formulár a my sa ti v krátkosti ozveme. Ak by ťa zaujímalo viac o fungovaní N-Drivers, navštív tento link. Povedal si funkovaní. Nevadí.